V tomto videu sa pozrieme, kam až je možné zájsť s presnosťou pri stolárskej výrobe. Ukážeme to na príklade tohto šachového stolčeka. Jeho základňa je vyrobená z tvrdého javorového dreva. Horná doska je nádherný, luxusný, tvrdý masívny orech. Šuflík je potom kombinácia oboch týchto driev. Stolček je určený na posadenie na zem. Pri ňom na vankúšoch budú sedieť šachisti. Na hornej doske bude rozložená šachovnica a v šuflíku potom odložené šachové figurky. Jedná sa o pomerne komplikovanú konštrukciu, pretože jednotlivé jej časti sú rezané a skladané pod viacerými uhlami. Konkrétne nožičky sa odkláňajú od pravého uhla o 5 stupňov týmto smerom aj týmto smerom. To znamená, vo výsledku sa zbiehajú v takej pomyselnej pyramíde. Naproti tomu bočnica zviera so stolom dokonale pravý uhol. Na videu to pravdepodobne nevidieť, ale medzi uholníkom a bočnicou nie je absolútne ani na pol hlasu škáry. Ten uhol je dokonale rovný. Keďže nožičky ubiehajú o 5 stupňov každým smerom, bočnica, jej hrana, musí tento sklon kopírovať, aby po spojení v tomto spoji nebola absolútne nejaká škára. Takisto dlap musí vykryť tento sklon. To znamená, po položení stolčeka na zem, napriek tomu, že nožička je skosená o 5 stupňov, tento dlap musí smerovať kolmo k zemi. Každá nožička musí byť dokonale presne pod precíznym uhlom odrezaná, všetky 4 absolútne rovnako, inak by v konečnom výsledku nesedeli na ploche celou svojou plochou nožičky, ale iba hranou alebo špicou. Takisto všetky nožičky musia byť dokonale rovnako dlhé, pretože aj 10 stupňa odchýlky, 10 milimetra by spravila to, že stolček sa bude vo výsledku kývať, bude hrkať. Tento nehrká. Pozrieme sa, nakoľko presne sa nám to podarilo odrezať, vydlabať, zlepiť a nakoľko presne je naozaj stolček vodorovný. Položíme ho na masívny oceľový stôl, podľa ktorého budeme merať vodorovnosť. Merať ju budeme digitálnym sklonomerom. Najprv zmeriame vodorovnosť stola. Nula celá nula. To znamená, že ak je nejaká odchýlka vo vodorovnosti stola, je v nemerateľných hodnotách, čiže v stotinách stupňa, možno menej. Teraz sa pozrieme, nakoľko s ňou lícuje aj horná strana stolčeka. Pokiaľ sa nám podarí dostať na hodnotu 1/2 stupňa odchýlky, bude to absolútne špičková hodnota. Nula celá nula. Takže viac než špičková. Ak je tam nejaký odklon, je rádové v stotinách stupňa. Samozrejme, toto nemá nejaký praktický zmysel pre používateľa, pretože aj keby odklon bol nie v desatinách stupňa, ale celý stupeň, bol by prakticky nepozorovateľný. Nie je možné voľným okom postrehnúť odklon 1 stupňa. Skôr sa jedná o prezentáciu kvality precíznosti práce.